Zdravé sebavedomie u detí sa buduje tak, že sa im dáva priestor na to, aby sa vedeli vyjadriť, aby vedeli povedať svoj názor. Zdravé sebavedomie je podľa mňa, keď si človek verí, ale verí si po nejakú hranicu, nepreceňuje sa, ale zase sa ani nepodceňuje. Je si vedomý toho, čo dokáže a nebude vyhlasovať, že niečo viac ako nie je. Keď si človek verí a nebojí sa povedať svoje názory pred ostatnými a vypočuť si aj tie ostatné názory. Ja sa nebojím predstúpiť pred triedou a v podstate ako väčšinou mám trému alebo strach, že niečo zbabrem, ale ináč mi v podstate nevadí predstúpiť pred nejakým publikom. Ja sa pred prezentáciou vždycky tak skôr bojím, ale potom, keď už to prezentujem, tak ako je to dobrý pocit, to nesie informácie ostatným, ale tak zase bojím sa, že čo si o tom bude myslieť učiteľ a tak. To, že ich učia učitelia prezentovať a prezentácie robia naozaj niektoré deti takým spôsobom, že by sa nemusel hanbiť aj nejaký pracovník nejakej firmy. And John Lennon was text writer and singer. And they have a lot of famous songs like She Loves You or Hate You. Show us some songs. Okay. Naše deti už niekedy v 4. 5. ročníku majú vlastne taký spôsob prezentácie, že by naozaj obstali aj na pracovnom pohovore. These are the members. This is the Blurryface album cover. And this is Regional at Best cover. Pán učiteľ mi vytkol tiež dosť veľa vecí, ale poučil som sa z toho a snad na budúcej prezentácii tie chyby nespravím. Je to taký zvláštny pocit, lebo na istej strane ste hrdí, ak sa vám podarila tá prezentácia na to, čo ste vytvorili, ale stále tam prebýva ten kúsok strachu, že čo ak sa niečo pokazí, čo ak spravím. Vyzývame tie deti, aby sa vyjadrovali a nedáme im pokoj, niekedy chcú mať už od nás pokoj. Ale my im nedáme pokoj, ja učím etickú výchovu, ja tým deťom pokoj nedám a stále povedz svoj názor. Neexistuje zlý názor. Povedz, čo si o tom myslíš, neexistuje správna a nesprávna odpoveď. A spoločným nejakým postupom prídeme k tomu, k čomu sme prísť chceli. Absolvent tejto školy má zdravo sebavedomé vystupovanie a vie sa uplatniť v konkurenčnom stredoškolskom prostredí. Zároveň je sebakritický, čestný a vie nadväzovať a udržiavať pevné priateľské vzťahy.